Nástup zdarma, Vystúp na kraji sveta. nasadni na zemplínsky okružák a objav jedinečnú atmosféru Tokaja. Ak túžiš spoznať víno od vinohradu až po pohár, vystúp v zážitkovom vinárstve Meagraty. Prejdi sa cestou vďačnosti medzi vinohradmi, na chvíľu spomaľ, nazri do výroby a objav vinárske remeslo, ktoré završí degustácia so skúseným somelierom. Chýbať nebude ani výnimočný gastronomický zážitok. A ak si budeš chcieť deň ešte viac príjemniť, môžeš si dopriať piknik medzi vinohradmi alebo si zahrať disc golf. Ak ťa láka história Tokaja, zamier do vinárstva Tokaj & Company. Historická pivnica zo 14. storočia ukrýva kilometre tufových chodieb, stovky dubových sudov A jedinečnú atmosféru, ktorú najlepšie zažiješ počas degustácie pravých tokajských vín. Aj tieto vinárstva nájdeš na trase Zemplínskeho okružáka. Vyber si svoju zastávku a objavuj Tokaj bez starostí s autom. Košický svetový kraj, objavuj ho s nami. Kam sa odvezieš na budúce?